Zdravím vás, kryptonovi na mojom videu na mojom kanále Kryptonové, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách. Poďme teda rovno a priamo na market, čo sa deje na markete. Market cap nám sedí na hodnote 225 miliard, 24 hodinov volume 140 miliard a BTC dominancia 63,8%. Čo sa týka marketu, tak ten je dnes bol v pozitívnych číslach, alebo ešte stále sa drží v pozitívnych číslach, čo sa týka najväčších víťazov. Dneška z top stovky, tak je tu Blockstack, Kyber Network, Loopring, Golem, Lisk, Tezos a tak ďalej a tak ďalej. Celkom pekné gainy, ak si teda odmyslíme tie obrovské straty, ktoré sme mali posledné 3 dni. Čiže naspäť sa dali spraviť a dal sa spraviť aspoň nejaký ten gain a nejaký ten zisk. Čo sa týka najväčších lúzrov, tak tu máme Bitcoin, Swipe, Hedra, Hashgraph, DX Token, Wax, Nexo a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, ako som vám hovoril včera, je, že ja som v long pozícii, tú long pozíciu si stále ešte držím, ale posunul som si látku na 7850 dolárov zo 7750 dolárov. Čiže gain tam bude mať trošičku lepší, vystúpili sme na nejaké hodnoty 8150 dolárov a nevieme prekonať tú danú hranicu, alebo teda líniu, od ktorej sa prakticky sme sa odrazili už prakticky druhý krát. Čiže zatiaľ to nevyzerá tak, že by Bitcoin mal nejakú tú silu prekonať túto určitú hodnotu. Čiže môže sa stať, že budeme ešte dumpovať aj naďalej. Celkovo to nádherný signál a celkovo dobre to brutálne ukázalo na dvojhodinovom čarte, kedy sme weekly na 8150 dolárov a dumpli sme smerom dole. Ako som vravel, ja ešte stále držím ten daný trade v longu, ešte sa ho nehodlám uzatvárať a to je skrz toho, že čakám, či teda dostaneme otočenie alebo nie na tomto daily charte a ja si radšej longnem práve túto pozíciu, než keby som si ju shortol, a hlavne keď viem, že teda uzavriem ten daný trade stále s profitom a celkom s dobrým profitom. Dobre, niekto sa ma pýtal, že aká je moja ultimátna cena a celkovo sa to rieši aj na Reddite, aj na Twitteri. Veľa ľudí predáva a hovorí, že dobre, idem pred z Bitcoinu a neviem, kedy sa naspäť na neho vrátim. Mám taký pocit, že nepozeral som si toto video, ale videl som thumbnail na Alessia Rastaniho, alebo nie, takto, Alessio proste trader, ktorý mal aspoň v thumbnaile, že predávam Bitcoin a nakúpim ho niekedy inde, alebo nejako takto to znelo. A celkovo aj na Reddite sa to rozbehlo, že kde, kto, čo, ako začne kupovať, alebo na aký bod sa začne pozerať. Ako som vám hovoril, ja som presne na tomto bode začal, alebo teda nie presne, ale niečo okolo 7700 som nakúpil, kdežto na weekly charte je dosť silná línia EMA-ka 7550 dolárov, vrchná hodnota je 8500, ak prerazíme tú 8500, tak budeme mať určite push ďalej hore na tých 10 000 dolárov, ale čo je moje také ultimátne dno, kedy fakt, že pôjdem all in, pôjdem, nie že all in, tak prakticky som all in v krypte, ale kedy začnem tradovať trošičku s väčšou pákou a otvorím aj oveľa väčšiu pozíciu, ako som mal otvorenú teraz, a je to pri týchto hodnotách, alebo je to konkrétne pri tejto hodnote, niečo okolo 5800 dolárov, 5900 dolárov, tu budem kumulovať veľmi, veľmi silno a tvrdo. Prečo z historického hľadiska? Celkovo aj EMA-ka tu sedí 200 na weekly charte, čo je dosť silná línia. Weekly chart sa pomaličky stiahuje, alebo zatiaľ je teda v neutrálnej hodnote, ale keby sme padli na 5800, alebo keď padneme, čo nie je vôbec isté, ak padneme na túto hodnotu, tak to bude len a len pozitívnejšie, čo sa týka dlhodobého rastu, hlavne aj skrz toho, že Stochastic RSI a VT Cross sa posunú smerom nižšie, a plus tu máme túto líniu, ktorá na logaritmickom zobrazení dáva najväčší zmysel. Prakticky túto líniu sme neprekonali už niekoľko mesiacov, alebo teda už minulého roku, a od nej sme sa stále tvrdo a dosilno odrazili. Hej, takisto od tohto bodu sme sa odrazili na 14 000, potom sme dumpli zo 14 000 dolárov na 3 000 dolárov a odrazili sme sa raz, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, piatýkrát, šiestýkrát, a to počítajte, že to je na weekly charte, čiže jedna tá palička, alebo jedna tá sviečka, alebo teda candle je jeden týždeň priebehu, čiže krásne môžete si vidieť
Test, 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 test a stále to bolo odrazené od tejto linie, čiže dúfajme, že ju teda budú rešpektovať, alebo že teda bude rešpektovaná. Čiže ja budem kumulovať hlavne pri týchto hodnotách a spolieham sa teda skôr na tú EMA-ku na 5800 dolárov. Dobre, čo sa týka nejakého TA-ka, tak tu nám máte celkom dobrú TA analýzu, určite si ju pozrite a takéto veci sa objavujú stále viac a viac a neviem, kde sa mi zapotrošil jeden článok, ktorý som mal, alebo teda Mark Cuban, mám taký pocit, povedal, že ani zlato, ani Bitcoin nie je safe haven. A vysvetľoval tam zo pár vecí, že ako tieto dve veci sklamali prakticky investorov skrz toho, že keď prišiel ten obrovský dump marketu, že prakticky celý market, aj Bitcoin, aj zlato dumpli, hlavne teda vďaka oleju a respektíve rope, neviem, dobre, a ďalej aj koronavírus, že ho prakticky stiahuje, lebo tá daná krízová situácia stiahuje aj zlato, aj Bitcoin, aj tradičný market smerom dole. Tu je trošičku pozitívnejšie napísané to, že prečo si ten daný človek alebo ten daný investor myslí, že Bitcoin je stále safe haven. Ja chcem sa k tomu vyjadriť len maličko a to je to, že pre každého je Bitcoin niečo iné. Pre niekoho je Bitcoin čistá špekulácia, chcú zarobiť čisto na tom, na pohybe, na volatilite, čiže zarobiť a zmeniť si ten daný Bitcoin na nejaké fiat peniaze. Ďalší v tom vidia veľký zmysel do budúcna skrz toho, že sú to slobodné peniaze a peniaze prakticky kvázi ľudí, ktoré nemôžu byť vám len tak ľahko zobrané. Nie, vy máte kontrolu nad svojimi peniazmi, ste si sám sebe bankou, vy prakticky máte tú danú kontrolu, ktorú v bankách nemáte a banky si môžu robiť, čo chcú, plus to, že takéto veci prichádzajú stále viac a viac. Hej, New York Fed vyhlásil túto Twitterovú správu, alebo teda na Twitteri, že zdvihnú repo market, overnight repo market, daily overnight repo market, čiže denný ceznočný repo market, už keď to mám takto doslova preložiť, o 100 miliard až 150 miliard denne, každú noc tam napumpujú toľko peňazí, čo je totálne šialenstvo a to je len a len repo market. Ešte je tu oveľa viac ďalších vecí, ktoré tlačia peniaze, alebo teda kde sa tlačia peniaze a sú to len a len výhovorky na repo market, na stabilizáciu marketu, na stabilizáciu trhu, na podporu neviem čoho, proste stále si nájdu niečo, prečo majú vytlačiť alebo chcú vytlačiť peniaze a tak toto vyzerá aj so stock marketom, kedy prakticky Dow Jones zažíva najhoršie obdobie od roku 2008. Čo bolo v roku 2008? Bola tam kríza a teraz je Dow Jones presne na tom najhoršom. Tu nás si môžete všimnúť akcie alebo teda indexy niektorých alebo teda svetové indexy, najlepšie, najväčšie indexy, tak prakticky dneska sa držia Dow 30 alebo Dow Jones 30, S&P 500 sa držia ešte celkom dobre niektoré, ale pozrite si weekly, monthly a yearly gain. Okrem jedného asetu S&P 500 plus je tam všetko, skoro teda všetko v totálne brutálnom mínuse, kdežto Bitcoin zarobil za posledný rok oveľa, oveľa viac percent než aj tento index. Čiže už len skrz toho mi dáva, alebo to je ďalšie plus toho Bitcoinu, že prečo je to pre mňa safe haven, že je to najlepší investičný asset, aspoň teda podľa môjho názoru, môjho osobného názoru, plus vidíme tu také veci, že banky a francúzska banka proste blokuje používateľov, ale blokuje jedného, určite jedného používateľa, ktorý využíval Coinbase a proste nedali mu vedieť ani dopredu, že hej, nepoužívaj Coinbase, hej, nekupuj krypto a tak ďalej a tak ďalej. Proste ho banla, zablokovala mu účet a nedali mu vedieť, že prečo. Potom sa vyjadrili, že je to skrz toho, že môžu sa tam riešiť podvodné aktivity, scam a tak ďalej a tak ďalej a proste ja si radšej budem aj skrz toho tie kryptomeny mi dávajú zmysel a preto sú pre mňa safe haven, pretože ja nemusím riešiť žiadnu tretiu stranu, ktorá si nájde proste výhovorku a proti banke, keby ste sa súdili s bankou, jednak vás to bude stať kopec času a kopec peňazí a je dosť veľká pravdepodobnosť, že nevyhráte tú danú vec a prakticky čo môžete robiť je, že keď vám bloknú
účet. Môžete to riešiť telefonicky, písomne a tak ďalej, ale skôr ako za 3 mesiace, alebo teda do 3 mesiacov vám musí odblokovať ten účet a poväčšine z mojej skúsenosti, čo už mám dvakrát takú skúsenosť, tak vám to odblokujú po 2,5 mesiaci alebo 2 mesiace niečo. Čiže je to dosť brutalitka, hej, keď si vezmete to, že vy tam vložíte svoje ťažko zarobené peniaze, oni to majú kvázi strážiť a ešte vám z toho sťahujú rôzne poplatky a keď vám treba tie dané peniaze alebo chcete ich využiť na niečo, na hocčo, hoc akú vec, tak vám banka môže zakázať alebo nesprístupniť vám vaše peniaze. Kdežto pri Bitcoine a pri kryptomenách takáto vec nie je. Čiže pre mňa je úplne jedno, že či Bitcoin proste dumpol brutálne za posledných pár dní, či to bolo vďaka koronavírusu alebo vďaka rope, je to úplne jedno. Pre mňa tým safe havenom je stále Bitcoin. Len si zoberte takú úplnú jednoduchú vec. A koľko peňazí sa vytlačí denne do systému, či už na repo, či už na stabilitu marketu, alebo na hoc čo iné. Predstavte si, že by pri Bitcoine niekto povedal alebo zmenil kód a povedal, že dobre, nebude 21 miliónov, alebo teraz máme vyťažených, dajme tomu 18 miliónov a niekto by povedal, dobre, viete čo, zdvojnásobme tento Bitcoin, ktorý je, úplne ľahko by to napísali do kodu, alebo nie úplne ľahko, ale spravil sa hard fork a zrazu by nebolo 18 miliónov coinov, ale by bolo dvakrát toľko. Alebo dajme tomu, že by sa posunuli na 30 tisíc coinov vyťažených a 30 miliónov by bolo vyťažených a 10 miliónov by sa ešte malo vyťažiť. Okamžite tým pádom, ak by sa takáto vec stala, ak by Bitcoin supply stúpol, okamžite každý jeden, či už Peter Schiff, či už hociaký ekonom, hoc kto, každý by zahlásil, že Bitcoin je scam, keďže prišli tieto peniaze, alebo vytlačil sa, alebo teda prišlo nové supply, ktoré nemalo by byť, neexistovalo a proste len tak vznikli peniaze alebo Bitcoiny z čistého vzduchu. Každý by to nazýval scam, každý by to nazýval podvod. Toto, čo robí Fed, nikto nenazýva podvod, nikto nenazýva scam, aj keď je to očividný podvod, očividný scam a na to najviac doplatíme stále my. Preto ja dôverujem Bitcoinu a kryptomenám a preto pre mňa sú tým safe haven stále to tak, alebo teda už dlhú dobu to tak je a dúfam, že ešte aj dlhú dobu to tak bude. Dobre, poďme ešte na trošičku iné správy. YouTuberi zase začínajú byť blokovaní, čiže ak neuvidíte Ivan Onteka, To The Moon tiež dal nejaký post a ešte aj Pro Blockchain, Cryptic Poet, Bitboy a tak ďalej, viac týchto YouTuberov začína byť banovaných skrz neviem čoho, hej, proste má YouTube nejaký debilný algoritmus, ktorý vyhadzuje to, že my ponúkame nejaký nebezpečný content, či to je tým, že YouTube a Google fakt blokujú nejakú krypto, alebo majú nastavený to, ten algoritmus tak, že proste bude obmedzovať nejako tie kryptosprávy, neviem, no preto potrebujeme sa posúvať stále ďalej a hľadať aj iné platformy. Ivan Ontek má svoju vlastnú platformu, alebo teda domenu, kde bude live streamovať, čiže tí, čo ho máte radi a pozeráte, určite choďte na jeho platformu. Ja trošičku, alebo teda ja tam nejdem skrz toho, že on poslednú dobu a dosť mi to vadí, len chilluje a chilluje 20 minút z videa má čisto len promo na Bybit, promo na hoc čo, proste príliš veľa predávania. Jasne, chápem, sú to prachy, z ktorých oni proste z tých daných ľudí čerpajú tie dané peniaze, ale je to úplne jedno, nemusí to spomínať v každom jednom videu, čož ja sa dúfam, že nesnažím spraviť. A ešte jedna z posledných správ, tak je tu crypto.com, je rozšírená už celosvetovo a ich kreditné karty, alebo teda ich kreditná karta Visa začína podporovať aj Apple Store, Google Play a Samsung Pay a tak ďalej a tak ďalej. Čiže kryptom už viete nakupovať, predávať, platiť proste vo veľa aplikáciách, nie len týchto, ale tieto sú najznámejšie, Google, Apple Pay a Samsung Pay, aj keď u nás nie sú až tak využívané, no vďaka kryptokarte už to bude možné.
Jedna z posledných správ, IOTA má konečne sieť naspäť online, čo je veľmi pozitívna vec. Tu nájdete trošičku viac informácií, čo sa tam zmenilo, aké veci tam nastanú. Prakticky tokeny by mali byť vyplatené zo CEO fondu. Dobre, už viac nestíham, čiže vidíme sa v ďalšom videu.